aktivitu! Vydržíš 40 dní bez televízie alebo bez sladkého. Bez kompa, bez počítačových hier. Pridaj sa k nám! Konečne budeme mať čas na Modlitbu! Na kamarátov! Na pomoc rodičom! Na turistiku! na výlety. Na stredka! Čau, ja som David, rád športujem s kamošmi, rád chodím na bicykel a rád chodím na detské stredko. Čaute, ja som Andrej, rád hrám s kamošmi hokej a športujem. Ja som Erika Polečková, rada športujem a hrám sa s deťmi. Čaute, ja som Gabriela Mečarová a rada športujem. Ahoj, ja sa volám Marek a rád sa učím dejepis. Tak ahoj, ja som Anička a som rada animátorkou na detských stredkách. Ahoj, ja som Monika a rada sa hrám. You will never